V sobotu 25. januára sa v spoločenskej sále obecného úradu v našej obci uskutočnil už 11. ročník farského plesu. Pozvanie naň prijali desiatky hostí. Podujatie otvoril dekan dekanátu Močenok a farár našej farnosti Peter Michalov a všetkých hostí srdečne privítal. Parket už potom patril mladým tanečníkom z Akadémie tanca z Nitry, ktorí svojim tancom vytvorili v sále pravú plesovú atmosféru. Super, bolo to úžasné. Baví nás to tu chodiť. Dnes sa dobre tancovalo, bolo to trošku také menej priestoru, ale celkom v pohode. Ja som mal teraz prvýkrát. Ja som nebola prvýkrát, ale tiež nechodíme nejak často úplne. Okrem mladých tanečníkov sa o dobrú náladu všetkých hostí starali aj členovia hudobného zoskupenia Brilax, ktorí počas večera hrali všetky druhy melódií, aby sa hostia mohli do sitosti vytancovať. Tak ako vždy, Močenok, farský ples na výbornej úrovni, skvelí ľudia, skvelá zábava, skvelé jedlo. A sme veľmi radi, že kapela Brilax je znova medzi vami. Spoločnosť príjemná, jedlo výborné, vínko, takže veľmi dobrá zábava, super. Tešíme sa na budúci ročník. Som tu už, neviem, snáď 5., 6., 7. krát. Prvýkrát sme boli, myslím, na 3. ročníku, takže každý rok sa úžasne bavíme. A nechali sme ani tentokrát, hoci máme malé bábetko, dalo sa to zariadiť, takže veľmi sa tešíme, že sme tu aj tento rok. Zábava bola na farskom plese od začiatku až do konca skvelá vďaka dobrej hudbe, ale aj vďaka bohatej tombole. 11. ročník farského plesu pozitívne hodnotili nielen hostia, ale aj organizátori. 11. ročník, už myslím, že taký klasický, rodinný. Myslím si, že také hodnotenie pre tých, ktorí organizujú a spoluorganizujú ples, je taký, že aby všetci odchádzali spokojní a odchádzali s tým, že naplnil tento ples ich očakávania. Moto dnešného plesu je práve tá radosť. Človek sa má radovať z toho všetkého, čo vlastne počas života človek má. Takže som rád, že sa ľudia bavia, že prijali pozvania tento alebo tohto ročný farský ples. Hostia sa na farskom plese vynikajúco bavili do neskorých nočných hodín.